ako to vyslovíte, čiže poviete správne po slovensky. Dnes je hladné alebo chladné počasie. Dnes je chladné počasie. Chladné, to znamená studené. Pretože slovo hladné znamená, ak chceme jesť. Takže je tam veľký rozdiel. A preto na výslovnosti záleží. Aj vám robí problém vysloviť správne slovenské H a Ch. Pridajte sa do môjho online klubu slovenčiny Jazykové fitko, kde dostanete ako bonus môj výslovnostný kurz slovenčiny. Podobný výslovnostný kurz budete hľadať márne, pretože ho neponúkajú žiadni lektori ani jazykové školy. Napíšte do komentára klub a pošlem vám viac info.